Piť som začala asi pred rokom, krátko na to, ako som sa zoznámila s Alexom. Vyzeral úžasne, vysoký, modré oči, nádherný úsmev, vždy perfektne oblečený a drzý. Netajím sa, práve takýto typ chlapa sa mi odjak živa páčil. Bola som z neho hotová. Ja nie som až taká pekná, nemám ani tie správne kúsky vo svojom šatníku a navyše som nesmelá. Alex už na prvom rande na mňa vybafol. No ty vyzeráš, tá sukňa je predpotopná a tričko otrasné, to vážne nemáš na seba nič šmrncovnejšie? Nemám, odvetila som trochu urazene a váhavo dodala. Varie, oblečenie pre teba to najdôležitejšie? Dobre, prepáč, ale trochu sa za tvoje nemoderné handry hanbím. Alexova poznámka sa ma neskutočne dotkla. Usilovala som sa, aby to nebolo na mne vidieť, ale v duchu som si vravela, došľaka kašlom na chlapa, ktorému sa nepáčim, aká som, viac s ním von nepôjdem. Ten večer som si doma ako si automaticky naliala pohár vína. Chcela som zabudnúť na Alexové reči. Jeden pohár to nespravil, pri druhom mi bolo lepšie, aj keď som začala byť zmetená. S pribúdajúcim alkoholom v krvi sa vo mne začali byť dve bytosti. Jedna bola nahnevaná a pevne rozhodnutá, že s Alexom končí, kým druhá jej šepkala, ale veď si z neho hotová, už dlho si nikoho nemala a on stojí za pokus. Neber si to tak, na budúce to bude určite iné. Ale nebolo to iné a ja som si pomaly zvykala na jeho nevkusné narážky a negentlemanské urážky môjho zovňajšku. Alebo skôr chcela som si zvyknúť, lebo ma priťahovala čoraz väčšmi. Bola si u kaderníčky? Spýtal sa ma z nenazdajky. Prekvapene som pokrútila hlavou. Nuž, možno by si mala, zašomral. Opäť ma jednoduchými slovami zrazil na kolená a v zápäti ma dobil nevinným pohľadom, ktorý akoby hovoril, že mi chce iba pomôcť. Najradšej by som sa rozplakala, trhala si vlasy od zúfalstva, ale čo je najhoršie, sama som nadobúdala o sebe zlú mienku. Už som sa tak často neusmievala, keď som sa dívala do zrkadla. Zrazu som na sebe videla každúčku chybičku. Drobné pehy boli obrovské, vlasy mastné, dekot zvráskavený, nos oblúdne rozčapený. A vtedy sa vo mne čoraz intenzívnejšie začal ozývať anjel, ktorý ma nahováral, nech celý vzťah ukončím. Pomsti sa mu za všetko, dobiedzal. Nedaj so sebou takto zametať. Spätne si uvedomujem, že vtedy sa to zlomilo. Cítila som sa čoraz viac udupávaná a doslova som sa dusila. Keby som však vtedy vedela, ako sa to všetko vyvinie, vzopela by som sa. Lenže ja nie som veštkyňa, nevidím do budúcnosti a teraz uvažujem, naozaj si to Alex zaslúžil? Lomcovali mnou výčitky svedomia. Stále som nedokázala uveriť tomu, čo som mu robila. Snažila som si nahovoriť, že to bol iba sen, ja predsa nie som taká beštia. Zbožne som si prijala, aby sa v mobile ozval Alex a zároveň som si začínala naplno uvedomovať dosah svojho činu. Naozaj sa to stalo.